mimoriadne krásne detstvo som mal. Samotné Čemice a tá celá poloha Čemic popri váhu, bez plotov a veľké lúky a krásne prostredie, tá obrovská voľnosť, to všetko bolo tak prirodzené, tak nefalšované. Z toho som sa naučil ľudí mať rád. Až ako dospelý si človek plne uvedomuje, čo je to vyrastať v slobodnej prírode. Opájať sa voľným povetrím, bezprostredne vnímať farby, svetlo, modravo sa meniace hory, svetielka prebleskujúce na hladine váhu, dvíhajúce sa ranné hmly, jas dňa, utíchajúci a niekedy horiaci podvečer, alebo zasnené ticho, keď všetko prikrie a tajomne zahalí sneh. Každý má svoju zázračnú krajinu detstva, ktorú by nevymenil za žiadnu inú. Pre maliara Ladislava Čemického je takouto čarokrásnou krajinou Liptov, kde nad Váhom v časoch maliarovho detstva kryštáľovo čistým sa hrdo vypínajú hory od vekov symbolizujúce silu, fantáziu a slobodu. Takýto kraj bol kolískou maliara úprimne tlmočiaceho svoje city a myšlienky prostredníctvom palety. Narodil sa v roku 1909 na jednom z najkrajších miest na svete, ako sám hovorí. Uprostred Liptova, v Čemiciach, ktoré neboli ani len dedinou. Boli tam ľudia chudobní, ale pracovití, nesmiernou láskou lipnúci k rodnej hrude. A deti, s ktorými som vyrastal, bez poznania triednych rozdielov, v tajúplných dobrodružstvách, vo svete snov a zázrakov. Nebol v starobilej zemianskej rodine Čemickovcov prvým, ktorý mal výrazné umelecké nadanie. Láska a porozumenie rodičov, krásna príroda, maliarstvo, hudba a literatúra predkávali pevnými vláknami jeho detstvo. Základné vzdelanie získal a prvé gymnaziálne roky strávil v Liptovskom Mikuláši. Ale finančné ťažkosti rodičov ohrozovali jeho ďalšie štúdium. Bohatší príbuzní v Budapešti mu umožnili stredoškolské štúdia ukončiť. Svetlými bodmi počas budapeštianskych štúdií boli návštevy doma, v Čemiciach. Už vtedy sa pokúšal svoje zážitky z prázdnin zachytiť na papier. Prvou ozajstnou školou boli potulky po prírode a dedinách so Zolom Paluďajom a Alexandrom Kubínim. Tvorba týchto maliarov na dlhší čas ovplyvnila jeho neskorší umelecký vývin. V lete roku 1928 sa usilovne pripravoval na Vysokú školu výtvarných umení v Budapešti, v čase, keď sa už prejavovala hospodárska kríza. Nepripravoval som sa až tak usilovne. Vlastne to spôsobila moja matka. Chcel som veľmi spôsobne a cieľavedome študovať ekonómiu. Ibaže ma to práve cez tie vakácie ťahalo inam. A tak moja mama zobrala kresby z mojich potuliek Liptovom a tie mi pomohli dostať sa na Budapešťanskú akadémiu. Prijali ma niekoľkí profesori, ale ja som si vybral profesora Čóka. Chodili k nemu vtedy už moji marxisticky orientovaní priatelia. Profesor Čók bol vynikajúci človek i maliar. Bol prísny, veľa od svojich poslucháčov vyžadoval. Nakoniec si ma obľúbil práve pre moje práce s prázdnin doma na Liptove.
Napriek tomu, že vysoká škola a najmä Čóková osobnosť mali rozhodujúci vplyv na formovanie jeho maliarského názoru, citový prístup k javom i k zrakovým zážitkom sa naďalej rozvíjal doma. Popri akvareli a pasteli už teraz maľoval i olejom, najmä portréty svojich blízkych. Vášnivo hľadal nové, vlastné maliarské vyjadrenie. Robil i pokusy v grafike. Práce prvej polovice 30. rokov hovoria o talente a hľadačskom úsilí mladého umelca. Po absolvovaní vysokej školy sa v roku 1934 vrátil do rodných Čemíc. Jeho talent sa naďalej rozvíjal v domácom prostredí. Zapojil sa do slovenského umeleckého diania, hľadal spojenie s pokrokovými umelcami ako Gwerk, Želibský, Bazovský, Lőrinc. Vstúpil do Združenia slovenských umelcov. Vo svojej tvorbe z týchto rokov pokračuje v zaznamenávaní výjavov z ľudového života v Čemiciach a okolí, v ktorých sa čoraz častejšie a nástojčivejšie ozýva sociálno-kritický tón. Popri sústredenej maliarskej práci si nájde čas na organizáciu výstav, cestuje na študijné pobyty do zahraničia. Viedeň, Taliansko a napokon Paríž. V Paríži som bol dva razy. Poprvý raz som sa viac pozeral, cieľavedome študoval po galériách. Ako kto maľoval, kedy pri maľovaní pociťoval najväčšiu radosť či bolesť. Koľko raz premaľovával napríklad jednu ruku, lebo aj to robili tí najväčší majstri ako Rembrandt. Každý maliar si nájde vlastnú cestu vyjadrenia, ale musí poznať. Nie preto, aby opakoval celé mnohostoročné dejiny európskeho umenia. Aj ja som v Paríži maľoval robotníkov, milencov, námorníkov, deti, matky, trhy. Celý ten ľahkomyselný, ale aj vážny svet, ten kolotoč izmov, kde som si predsa zachoval ten svoj izmus, realizmus. V mojom ateliéri na Rue Bardenu zostali moje obrazy a veci, keď som sa v 38. vrátil domov, nikdy viac som ich nevidel. Umelecké prostredie Paríža, jeho sugestívna voľnosť, našli však predsa odozvu v obrázkoch, ktoré svedčia o obrodzujúcom vplyve európskeho umenia na mladého maliara. Thank you.
Akokoľvek ho priťahovali rodné Čemice a Liptov, po návrate z Paríža sa v roku 1938 na dlhší čas usadí v Bratislave. Aj preto, že okrem maľovania sa v ateliéri venuje aj ilegálnej činnosti. Ako sám vraví, pod svietnikom býva najväčšia tma. A tak sa v jeho ateliéri stretávajú ľudia najrozličnejších povolaní, ale jediného presvedčenia. O pocitoch umelca v týchto rozporuplných časoch hovoria najvýstižnejšie jeho portréty. Téma sociálnej nespravodlivosti v jeho diele nadobúda na sile a presvedčivosti. Pribudli námety hrôz vojnových rokov, utrpenia a smútku. Dramatická doba je v jeho diele pretlmočená bez drastických výrazových prostriedkov, ale s veľkou emotívnou silou a rezonanciou. Po oslobodení nastal čas, ktorý od nás chcel nielen ukázať, ako a čo vieme maľovať. Bola to viac politická a organizačná práca. V roku 1947 som z Martina i s rodinou prišiel do svojho starého ateliéru na Gájovej ulici v Bratislave a zúčastnil som sa prevratných zmien. Nemali sme vtedy umelecké školy ani galérie. Na podnet Ladislava Novomestského vznikli. A ja som bol presvedčeným zástancom socialistického realizmu. Od roku 1950. som začal učiť na Vysokej škole výtvarných umení, písal som do novín a časopisov, bol som aj prvým predsedom Národného ústredia Zväzu československých výtvarných umelcov. Ale najmä ma tešila pedagogická práca. Jeho spoločenská, politická, kultúrna a pedagogická aktivita bola skutočne rozsiahla. Rád spomína najmä na svoje pedagogické pôsobenie, v ktorom vracal devízy profesora Čóka. Žiakom odovzdával vlastným vnútrom pretavený realizmus, ktorý vytvára kontinuitu nášho národného umenia s výdobytkami európskej moderny. Pedagogická a organizačná práca čiastočne narušila i prirodzenú kontinuitu vlastnej tvorby, ktorú charakterizujú dve vzájomne sa prelínajúce polohy. Prvú polohu predstavujú akvarely, najmä motívy krajiny, a figurálne náčrty, ktoré sa vyznačujú temperamentnými, voľnými improvizáciami. Láskou k prostrediu, ktoré ho formovalo a v ktorom vyrástol, sú prežiarené žánrové obrázky z prostredia vidieka.
V akvareloch prevláda motív krajiny, lirickej a náladovej prírody. Jemnosť a sugestívna výrazovosť, suverénna technická schopnosť zachytiť všetky atmosférické premeny rídzo výtvarnými prostriedkami ho radia už po 10 ročia na popredné miesto i ďaleko za hranicami našej vlasti. Čemického maliarsky temperament sa najzreteľnejšie prejavuje v druhom póle jeho maľby, v portrétnej maľbe. Jeho podobizne žijú svojim fyzickým a citovým životom, ale sú aj nositeľmi znakov doby, ktorá ich formovala. Prínos Čemického v portrétnej tvorbe je pre súčasné slovenské umenie v pravom slova zmysle zakladajúci. Vychádza z klasického poňatia portrétu, ale práve celý vývoj jeho portrétnej tvorby charakterizuje hľadanie a experiment. V dlhoročnom vývine jeho portrétov by sme našli niekoľko polôh. Všetky sa však vyznačujú spoločnou črtou. Aj pri odpútaní sa od výtvarnej a spoločenskej konvencie zostal verný realistickému zobrazeniu človeka. Faktom je, že keď dobrú vec spravím, ja sa musím prebudiť, lebo celá metóda ide tak, že srdce, hlava a skutočnosť. Tieto tri veci treba dostať dokopy. Pri dobrej veci, ja keď dokončím, ja musím si oddychnúť a musím sa prebudiť, tak pozerať sa okolo seba na tú realitu. Nikto nevie také veci zmeniť na svete ako práve výtvarník. Výtvarník môže zmeniť príťažlivosť zemskú. Namaluje vtákov, ako letia, tí vtáci nikdy nespadnú dolu. To slnko, čo výtvarník namaluje, to slnko nikdy nezapadá. Ten kvet, ktorý výtvarník namaluje, ten nikdy nezvedne.
keď výtvarník namaluje 14-ročnú devu, tá nikdy nestarne. Keď túto myšlienku rozvíjame, prídeme k realistickému umeniu. Abstraktné umenie nikdy nemôže podať to, čo môže jedno realistické umenie. Najkrajšie chvíle, ktoré som v živote zažil, boli vtedy, keď som vyšiel do prírody, sám, samučičky, sám, rozobral som svoje fidlátka a díval som sa na krajinu. Vždycky som videl pred sebou aj tú dedinku, aj tých ľudí, ktorých mám rád.